Sociálny masaker. Takto nazýva koalícia nový systém emisných povoleniek ETS-2, ktorý zavádza cenu za znečisťovanie v doprave a pri vykurovaní. Pre domácnosti to môže znamenať, že si siahnu hlbšie do vrecka. Paradoxom však je, že tento systém vyrástol z Green Dealu, ktorý kedysi v Europarlamente podporil práve Smer. No a za revíziu emisných povoleniek dvihol ruku napríklad aj Michal Šimečka. Kto je bez viny, nech hodí prvý kameňom. V prípade emisných povoleniek by sme takého politika hľadali dlho. I keď rozhádané politické tábory už kamene hľadajú. Bol schválený v roku 2022 a 2023. Najprv za vlády pána Hegera, potom to ešte zachytilo aj vládu pána Odora. Považujem za mimoriadne pokrytecké, ak dnes Robert Fico sa po x rokoch, čo on sám schvaľoval Green Deal, teraz postaví na tlačovku, že on zachráni Slovákov. Obaja lídri majú v niečom pravdu, nepovedali však celý príbeh. Základ pre tvorbu nových emisných pravidel skutočne dal Green Deal, za ktorý ešte v roku 2020 zahlasovali všetci zvolení europoslanci Smeru. Saska sa napríklad zdržala, zástupcovia SNS boli proti. V rámci tohto vznikla iniciatíva Fit for 55, v rámci ktorej bolo prijaté práve rozšírenie systému obchodovania s emisnými kvótami o cestnú dopravu a vykurovanie budov. Keď však prišlo na lámanie chleba a o niekoľko rokov neskôr sa v Europarlamente rozhodovalo o revízii systému emisných povoleniek, tak sa Smer vtedy zdržal. Nebol však vyslovene proti. Predstavitelia progresívneho Slovenska boli aj v tomto prípade za. Príbeh sa však ani tu nekončí. Národná rada Slovenskej republiky v septembri minulého roka potichu, takmer bez diskusie, schválila novelu zákona o obchodovaní s emisiami. Za bolo 77 zákonodarcov zo Smeru, Hlasu aj SNS. Tento raz boli naopak proti progresívci aj liberáli. Zákon však prešiel. Aktuálne patríme ku krajinám, ktoré majú z časti transponovaný systém ETS-2. Čiže ak by sme chceli odpovedať na túto výčitku premiéra... Ja som nevidel od vás nikde žiadny titulok, ako toto všetko vzniklo. Odpoveď by bola... Všade nájdeme ľudí, ktorí buď na úrovni EÚ, alebo potom pri transpozícii na národnej úrovni systém posunuli ďalej a buď sa voči nemu neozvali, alebo ho aktívne pomohli dostať do legislatívy. Lenka Ježová, televízia Joj.